Nachádzam sa na severe Číny v meste Changchun a budem tu pre klienta vykonávať kontrolu kvality vo fabrike na výrobu vaječného žltka v prášku. Tak sa na to poďme spolu pozrieť, ako taký výrobný proces v Číne vyzerá. Vyrazil som z mesta Guangzhou, čo je na juhu Číny, a cesta na sever Číny do mesta Changchun mi lietadlom trvala asi 4,5 hodiny. Hneď po príchode sa ukázalo, že dodávateľ, ktorého som prišiel skontrolovať, je naozaj seriózny, vyslal za mnou zastúpenie zo Šanghaja, vybavil mi ubytovanie a pripravil všetko tak, aby sme ráno boli schopní vyraziť do továrne. Cesta trvala asi 2 hodiny a naša prvá zastávka bola tam, kde vlastne začína výroba akéhokoľvek vaječného produktu. Okay. Pred vstupom sme samozrejme museli podstúpiť takúto dezinfekčnú sprchu a potom sme sa mohli pozrieť, kde už celý proces začína a kde chovajú sliepky, čo im znášajú vajcia. Toto je iba jedna z 8 staníc, kde chovajú sliepky. Je tu 8 radov, ktoré sú dlhé asi 100 metrov a každé má 8 poschodí. Tam dole sú ešte pod nami takisto sliepky. A kvôli hygiene a bezpečnosti vlastne iba jeden jediný človek má prístup, ktorý sa o to všetko stará a chodí dovnútra. A ako ste si všimli, je to všetko za sklom. A aj by sme sa dostali semka, sme museli prejsť cez nejakú hygienickú očistu. Takže naozaj sa tu starajú o to, aby to všetko bolo bezpečné. Na tejto fotke vidno tieto veľké kuriny z vtáčej perspektívy a to, kde sme boli my, je iba táto jedna malá časť. Takže naša prvá zastávka bola vlastne na mieste, kde chovajú sliepky a bolo to iba jedna z ich 8 chovných staníc a dokopy majú vlastne asi 10 miliónov sliepok, takže naozaj to niečo svedčí o tom, aká je ich výroba veľká. Presúvame sa teda ďalej a to, čo môžeme z auta vidieť, to sú ich sklady s kukuričnou zmeskou, ktorú tu sami vyrábajú a skladujú v týchto obrovských kontajneroch. 800 000 tón ročne, vyprodukujú 800 000 tón ročne krmiva pre 10 miliónov sliepok. Ďalej sme sa presunuli do zasadacej miestnosti, kde mi boli podrobne predstavené výrobné procesy a hygienické opatrenia, ktoré spoločnosť dodržiava. Mal som tiež možnosť oboznámiť sa s viac ako 100 produktov z ich portfólia a spoločne sme prebrali obchodné podmienky spolupráce. Dôležitým svedectvom o kvalite a spoľahlivosti tejto spoločnosti sú jej klienti, medzi ktorých patria svetoznáme značky ako Starbucks, KFC, Luckin Coffee, 7-Eleven a mnohé iné. Takisto majú skúsenosti s dodávkami do Európy, pričom preprava vlakom trvá približne 15 až 20 dní, čo je vzhľadom na vzdialenosť pomerne efektívne riešenie. Po krátkom meetingu sme sa presunuli do ďalšej časti fabriky, ktorou bola vlastne obrovská chodba, z ktorej je možné nahliadnuť priamo do výrobných hál. Po stranách sú rozmiestnené obrazovky s videami produktov a výrobného procesu a každých pár metrov je okno s priamym výhľadom na jednotlivé časti výroby. Napríklad tu môžeme sledovať proces pasterizácie. Už kráčame touto chodbou asi dobrých 15 minút a vždy si myslím, že dojdeme na koniec a zase odbočíme doprava a čaká nás ďalších strašne veľa metrov tejto chodby, kde máme možnosť vidieť po stranách ich rôzne produkty, procesy výroby na videách, alebo potom vlastne môžeme takto nakúknúť aj priamo do výrobných hál. Tu môžeme vidieť históriu firmy, vlastne založená v roku 2003 a postupne sa rozrastali každým rokom, vlastne pridávali niečo nové do výroby, zvyšovali počet sliepok a vajec a vytvárali takisto každým rokom nové produkty. Tu nám môžeme vidieť niektoré z ich výrobkov. Takže naozaj nie je to iba vaječný prášok, ale hneď aj napríklad takýto sendvič, alebo dokonca aj hotová kuracia polievka. Po dopoludňajšej prehliadke nás čakala obedná prestávka a opäť bolo vidno, že na mňa rozhodne nešetrili. Pripravili si pre mňa 12 chodov typickej severočínskej kuchyne. Zaujímavé je, že severočínska kuchyňa vám vie chuťovo miestami pripomenúť aj tú našu slovenskú. Napríklad toto je úplne čistá kapustnica. V Číne som už povedzme 10 rokov, ale takúto rybu som ešte na tanieri nevidel. Takto krásne vystretú. Takže obed bol naozaj výdatný. Vidno, že na mne vôbec nešetrili a mal som možnosť ochutnať tradičnú kuchyňu severnej Číny.
Po obede sme si oddychli, ako je v čínskych firmách zvykom cez obed dať si pauzu, pol hodinku alebo hodinku na oddych. A mohli ste vidieť vlastne, aké tam majú vybavenie na oddych, majú tam pingpongové stoly, telocvičňu, biliard alebo bowling. Vyskúšali sme všetko, dali sme si súťaže. Kontrola dodávateľa v Číne je naozaj veľmi dôležitá, hlavne pokiaľ sa jedná o veľkú objednávku. V prvom rade je dôležité skontrolovať, či váš dodávateľ naozaj vôbec existuje. Či to nie je iba nejaká vymyslená firma, a to si myslím, že v tejto obrovskej továrni problém nie je žiadny. Ďalej nasledovala najzaujímavejšia časť celej návštevy, a to samotný výrobný proces. Pred vstupom som sa však musel obliecť do kompletného ochranného obleku a prejsť cez niekoľko stupňov dezinfekcie. To samo o sebe vypovedá o tom, ako vážne berú hygienu a čistotu. Čo ma ale ohromilo najviac, bola úroveň automatizácie. Celý proces od krmenia sliepok cez zber vajec, oddeľovanie škrupiny, separáciu bielka od žltka až po pasterizáciu a ďalšie spracovanie prebieha úplne automaticky, bez priameho zásahu človeka. Pri každom oddelení sú prítomní jeden alebo dvaja pracovníci, ktorí len dohliadajú na chod strojov. Kontakt človeka s vajcami je skutočne minimálny a práve to je zárukou konzistentnej kvality a hygieny každého jedného produktu. Súčasťou areálu sú aj vlastné laboratóriá, kde každý produkt prechádza dôkladnou kontrolou. Obsah tukov, bielkovín, mikrobiologická čistota a ďalšie parametre. Keďže každá krajina má svoje vlastné normy a požiadavky, laboratóriá dokážu produkty prispôsobiť konkrétnemu trhu a overiť, že všetko je v poriadku ešte pred samotným vývozom. Posledná zastávka nás zaviedla do skladu. Mňa osobne dnes zaujímal hlavne sklad s vaječným práškom. Chcel som na vlastné oči skontrolovať balenie a palety. To, čo už vidíte, tu sú produkty určené priamo na export. Napríklad tento sa práve chystá do Japonska. Na záver návštevy ma čakalo ešte jedno milé prekvapenie, darčeky na rozlúčku. Tradičné čínske papierové vystrihovačky, ktoré sa lepia na okná a ponožky, ktoré nosia čínsky pingpongisti. Celkovo musím povedať, že táto návšteva prekonala moje očakávania. Videl som moderný, plne automatizovaný závod s vlastnými laboratóriami, prísnou kontrolou kvality a portfóliom produktov, ktoré si našli cestu až k svetovým značkám. Pre mňa to bola naozaj úspešná kontrola dodávateľa a práve toto je niečo, čo robíme bežne. Ak teda uvažujete o importe z Číny, či už ide o potravinárske produkty alebo čokoľvek iné a potrebujete pomôcť s výberom dodávateľa, kontrolou tovaru alebo logistikou, pokojne sa nám ozvite.